Ahojte, som Hana. Študujem v programe duálneho vzdelávania vo firme Schaeffler. Samozrejme, nie som sama. Na Slovensku nás je každoročne 100 dualistov a 60 štipendistov. Študujem v odbore, ktorý si sama vyberiem, ako mechatronička, elektrotechnička, strojárka alebo špecialistka na CNC programovanie. Dosť veľa možností pre stredoškolákov aj vysokoškolákov. Prečo sme si vybrali Schaeffler? Pretože je to naozaj spoločnosť, ktorá napreduje a rozvíja sa. Všetky výrobky končia u spokojných zákazníkov. A pretože nás berú od prvého dňa ako kolegov. Všetci študenti sú súčasťou tejto rodinnej spoločnosti. Takej väčšej. Po celom svete máme viac ako 80 000 zamestnancov. Môžeš sa vzdelávať v tom, čo ťa naozaj baví. Staneš sa tým, kým chceš. To hovorí za všetko. Spoločnosť Schaeffler každoročne prihlási viac ako 1000 patentov a nechýbajú medzi nimi ani patenty od študentov. Študujete napríklad ako mechanik nastavovač. Vyrobíte súčiastky napríklad sústružením, vrtaním, frézovaním alebo brúsením. Naučíte sa programovať CNC stroje. Používate rozšírenú aj virtuálnu realitu. Koho by ale viac lákal odbor mechatronik alebo elektrotechnik, tam sa učíme pracovať s elektrotechnikou, robotizáciou a automatizáciou, simuláciami a programovaním. A v realite pomôžeme Janisovi s riadením formule pomocou joysticku, lebo to priekopníci robia. Aj toto je dôvod, prečo nás štúdium tak baví a prečo tu chceme zostať aj po skončení strednej školy. Ako Alex. Pokračoval v štúdiu na vysokej škole a praxoval ako štipendista. Dnes je vedúcim tímu a cestuje aj do iných závodov spoločnosti Schaeffler. Život však nie je len o práci a štúdiu. Je aj o priateľstvách a spoločných zážitkoch. Napríklad počas rozličných akcií, ktoré organizujeme. Radi sa stretávame aj v rámci krúžkov a súťaží. Mávame ich pomerne často. Naozaj si každý nájde to, čo ho baví. Získate tu priateľov a kolegov na celý život. Vaša práca sa stane vaším koníčkom. Takéto štúdium a začiatok kariéry má zmysel.